Jo, zdravím vás, že si Splash, to je taký vlog, som diamantový pes a chcem sa vás opýtať, že aký je tvoj obľúbené, aká je tvoja ideálna letná teplota podľa teba, že koľko stupňov musí byť? 26. 26 a teraz napríklad, keď je takto, tak už proste nehodíš. No, veru. Ale nevadí, lebo mám pre vás takú správu, dneska mám taký bonus, že môj flow, keď repujem, tak je strašne hladový. A preto vám zarepujem. Dneska sme sa teraz stretli, jo, vidím, že či dobre dredy spletli, jo, vidíš, že sú modré a toto počasie je dobré. A keď pre teba není moc dobré, pre teba není úplne vhodné, pre teba je tak 25 stupňov, ale nevadí, lebo zase ako lupňou ťa dám stánko dneska v meste a bude to dobre a môj flow je pekne hot a zároveň ľadový, preto vám spravím dobre počasí, tomu ver mne, to vôbec nevadí s týmto rapom, že si Splash prerazí, stretli sme sa tu teraz v meste, požehnám vám požehnanie na vašej ceste. Môže byť? Áno, Dobre, ďakujem, že sa zapojili, ste úžasní, dúfam, že mi dáte follow a majte sa krásne. Peace!